Ako exemplárny prípad môžu slúžiť výpovede členov 5. poľnej roty POHG pred súdom v Banskej Bystrici v roku 1958. Samotný rok procesu a výskumy historikov považujú dnes priznania členov jednotky za prehnané. Isté je dnes iba to, že sa v priebehu popráv v Kremničke nachádzali na mieste činu. Podľa ich slov na mieste vykonávali iba strážnu službu a exekúcií sa zúčastnil zlomok jednotky. Odhadom historikov asi 5%. Nastalo vraždenie tých ľudí. A síce tým spôsobom, že jednotlivé museli tie zaistené osoby si ísť, klaknúť si na kraj toho okopu a ten z prítomných Nemcov začal strieľať tieto osoby dávkami 2 až 3 výstrely do tyla. Asi v polovičke toho vraždenia skutočne už bol tak celé to tam pomiešané, krik, zhon, že skutočne to bolo jak na súdnom dni. A vtedy nám veliteľ eskorty dal rozkaz, aby sme aj my strieľali do tých zaistených osob. Samozrejme vec, že keď toto začalo, toto strieľanie, že prítomné ženy, ktoré boli medzi zaistenými, začali plakať, keď videli, čo sa začína s nimi robiť. Keď bola asi polovica týchto ľudí zo zaistených, keď už bola takýmto spôsobom postrieľaná, tak vtedy u ostatných nastalo také vyvrcholenie, nervové vypätie, že už začali potom sami skákať do tohoto protitankového okopu a zahrabávať sa medzi mŕtve osoby, ktoré tam už boli postrieľané